Boleslav prišla veľmi dobre pripravená a ťahalo sa to prakticky celý zápas až do toho predĺženia. Urputný boj to bolo každý kúsok ľadu, ale nakoniec sme ho zvládli, perfektné 2 body pre nás a ďalšie víťazstvo. Vedeli sme to, že budú hrať na tie breaky Boleslav, že sa to bude snažiť vysúvať tých útočníkov a neostrášili sme tam Hiku, ale bolo dobré, že hneď prakticky sa vyrovnalo za krátku dobu a jak som povedal, ďalšie 2/3 to bol proste boj, súboje o každý centimeter ľadu a nakoniec, chvála Bohu, že tie 2 body sú pre nás. Je tam veľa chlapcov, ktorí hrali buď tu, alebo sa poznáme z ligy, takže je to také malé derby vždycky, takže, ale na tom ľade je to vždycky boj, takže kamarát, jasné, že na tom ľade nejak nevnímame. Jasné, že pozrieme si tú tabuľku, ale my ideme zo dňa na deň, nepozeráme nejak dopredu, nejak dozadu. Chceme sa pripraviť čo najlepšie na každý tréning, každý zápas, takže to je jediné, čo nás zaujíma a nejak na tú tabuľku až nepozeráme.